Ahojte, toto je podcast Garáž na pódium. Dnes je tu so mnou Maroš Buchel, spevák, gitarista kapely Kazostroj. Ahoj. Tonko, čau. Ďakujem, že si ma pozval. díky, že si došiel. Chcem sa ťa opýtať na úvod, som sa ťa to pýtal už pred nahrávaním. Jak ty zvládáš život? Novinár, scenárista, aj hudobník, máš kapelu, otec, máš rodinu. Jak toto všetko je vôbec sklbiteľné? No, ja by som povedal, že odkedy už spomínal tú scenaristiku, to bolo možno 2 roky, čo som písal divadelné scenáre, tak odkedy už to nerobím, tak trošku ľahšie, ale stále je to aj tak strašne náročné. A asi manželke musím ale dosť poďakovať v tomto, že toleruje tieto moje eskapády a že často nie som doma a aj v tej roboty, ty asi sám vieš, že novinárčina nie je ľahká, žere veľa času. Tak áno, je to ťažké, no, povedzme si tak. Ešte... Ale nedá sa to nerobiť. No. Áno. A to, ešte sa opýtam, že debereš možno, že to není iba kapela, že kvázi není to len o tom hraní, ale ste aj súčasť komunity, máte, robíte, vydávate svoju hudbu na platniach a tak ďalej, merch, všetko možné, že skade bereš paru, keď sa to tak opýtam, že nepovieš si niekedy, že no, ja kašlem na to, že ja nemám toto zapotreby. Vieš, čo myslím, že takýto hasl, ako kde tam berieš motiváciu? To je ten paradox, že ja si to hovorím stále, že už nevládzem a je to už niekoľko rokov, čo fakt sa budím s tým, že neviem už, odkiaľ tú energiu mám brať, ale na druhej strane, keď to nerobím, tak strašne trpím. Mal som také obdobie, kedy som nemal kapelu a bolo to hrozné. Napriek tomu, že človek má veľa času, no, nepovedal by som, že veľa, ale trošku viac, tak bolo to utrpenie nerobiť to. A je to také, že človek si veľakrát povie, že už by to, už sa na to vykašľal, lebo nie je tam ten priestor, nie je čas, ale fakt, keď to presne človek robiť, tak strašne trpí. A asi teda človek musí niečo robiť, aby prežil. Vlastne, minule tu bola Tami Nižňanská z The Universe, ona povedala niečo podobné, že každý večer chce skončiť a každé ráno si povie, že a čo budem iné robiť? Že asi aj o tom toto je, aj, že ten mindset naprieč žánrami všetkým zostáva rovnaký, ale na vás podľa mňa je ešte obdivuhodná aj taká vec, že zostali ste v regióne. Veľa kapiel sa, ale nie ani že kapiel, ale hudobníkov sa presunie do väčšieho mesta na väčšiu scénu s tým, že to budú mať väčšie možnosti a tak ďalej. Vy ste verní tým Bánovciam a odtiaľ hrávate po celom Slovensku. Vieš, a teraz, že aké bolo tam možno vybudovať si tú kapelu, to meno, je tam asi aj menej klubov, asi aj menej možností. Ono paradoxne, ono sa to tak možno aj nezdá, ale Banovce sú celkom dobre nastavené na túto muziku, že je to síce malé mesto a máme nejakých tuším 17 000 obyvateľov, ale tá tradícia tvrdej muziky bola v Banovciach odjak živa. Nebolo náročné, akože áno, máme malo bubeníkov, ale to je asi všade v meste a viacerí hrávajú v iných projektoch, aj koniec koncov náš bubeník Hugo Davidson tiež hral naraz vo viacerých kapel, aj teraz momentálne vlastne hrá ešte v jednej. Ale nebolo to fakt, musím povedať, že v Banovciach to není ťažké zaradiť sa proste do takejto sféry, lebo vždy tie kapely u nás boli a my dedukujem, že aj budú, lebo stále sa budia nejaká, alebo teraz vznikajú nové kapely a v jednu dobu sme mali aj celkom dosť klubov na malé mesto, že dalo sa vybrať, no minimálne 2 boli už väčšinou. Teraz už je iba jeden. Máme tam však aj kultúrne stredisko, ale to nejak na takúto muziku sa tak veľmi nehodí. Tam iba raz do roka máme takú akciu, možno si o tom počul, Celestial Helpfest, ktorú robí Hojas z Atago Vrieč Bubeník a ešte aj z Depresy Bubeník. Ale my sme začali aj posledné od 2019. aj po vzore bratislavských garáží pod prístavom mostom, tak sme sa snažili robiť, tento rok ešte sme nerobili túto akciu, ale po minulé roky, dokonca aj počas covidu, sme robili garáže v Bánovciach. Máme tam takú plochu, ktorá sa volá, že staré ihrisko, lebo tam kedysi bolo ihrisko a teraz sú tam garáže a tam robíme vlastne obdobné podujatia, jak je teda na garážach pod prístavným mostom. Čo úplne super, lebo tam žiaden budget netreba. Nie je to nejak v klube, že... Áno, že nejaký najmä nejakého zvukára. Jasné, no. Že, a je to teda celé nejako
v režii, povedzme, že vás, alebo v celej komunity scény, že táto akcia? No, najprv som to robil iba ja sám, potom nejak neskôr sa toho chytil vyše náš bubeník, ktorý, musím priznať, že riadne úroveň tomu zdvihol, lebo zatiaľ, čo ja ako totálny pankač som to spravil iba, že muzika, prídu kapely, zahra sa vybavené, tak on začal riešiť aj občerstvenie, aj prístrešok dokonca zriešil, čo bolo super, lebo pršalo raz a naozaj to pomohlo a bolo to naozaj pekné aj vizuálne proste a on tomu dal takú trošku väčšiu úroveň, ale pravím, že keď to malé mesto, tak tie akcie nemôže byť tak veľa, jak napríklad je v Bratislave, kde teraz, zrovna včera som s Oliverom písal a spomínal, že chceli toto leto spraviť 15 akcií a nakoniec ich bude 50, tak u nás si tak môžeme dovoliť, že dve za leto. Možno práve preto to, že v tom väčšom meste, aj keď je tam dobre to podhubie u vás, takže v tom väčšom meste je veľa ľudí, ktorí sa nenasítia tak rýchlo. Alebo nie, že oni sa nasítia rovnako rýchlo, ale prídu ďalší. Takže táto obmena. A viem, že si študoval v Nitre Banskej. Uh-huh. Neviem, kedy ste kapelu zakladali, ale či tam nebolo nejaké to aspoň myšlienka voľakedy, že trebárs tá Nitra alebo Banská Trenčín je blízko, že tam možno sa presnúť aj v rámci života, aj v rámci tej hudby, alebo vôbec, že si verný Banovčan. Po mňa to postupne ono, tá kapela v našich životoch tvorí veľkú časť života, ale nemyslím si, že je tak veľká, aby nám hýbala tým osobným životom v tom smere, že by sme sa niekam relokovali. Mm-hmm. Ja som premýšľal nedávno nad tým, že vlastne zistil, že Molchat doma, ktorí boli pôvodne z Bieloruska, tak sa presťahovali do Los Angeles, tuším. Vieme asi aj prečo, z akých dôvodov. A som tak nad tým rozmýšľal, že v nejakej úrovni tá kapela musí byť, aby si povedal, že OK, je pre nás... ako sa to povie, pre nás nevýhodné, ale bude to fungovať to, že tú kapelu presunieme inde a bude veľká. A myslím si, že keby, čo je akože na Slovensku absurdné, ale keby máme možno nejaký takýto pocit, tak no neviem si predstaviť, že by tá kapela tak veľmi zavážila v rodinách nás troch, ktorí všetci traja máme decka, všetci taká fotroková kapela, takže by toto bolo to, čo by zavážilo, aby sme sa presťahovali. Že prvá rada je stále to, že máme tu práce v okolí Banoviec a máme tu domovy a to je to. Ako ja sa priznám, že snažím sa niekam posunúť ďalej, lebo začína mi to mesto byť malé, také, že v osobnom živote, ale tiež, ak by som to mal nejak riešiť, tak asi naozaj bližšie k tomu Trenčínu, lebo aj v rámci tej kapely nejakým spôsobom cítime sa bližšie k tým trenčianským kapelám tiež, že poznáme sa takto, že zapadá to tak, ako keby do takej jednej sféry. Taký prirodzený vývoj, ale to si možno načal dobrú tému, že možno to bude len taká moja poznámka teraz, ale tie kapely, ktoré sa všetci sa zgrupnú v jednom meste, presťahujú sa úplne na druhý koniec krajiny, väčšinou to nastáva vo fáze, kedy ty nevieš absolútne, či to bude dobre a je to veľký risk a poznáme Motley Crue, kde sa to podarilo, poznáme Linkin Park, kde sa to podarilo, ale nepoznáme 830 takých, kde to skrachovalo a pre tých ľudí to bolo zbytočné, takže chápem, že asi to, no, nemôžeš a nechceš každý tomu podriadiť aj život, aj rodinu. Vlastne to je asi pochopiteľné. No určite nie, však je to stále hobby v konečnom dôsledku. Čo na vašej hudbe, ešte viem, čo mi napadlo, keď si rozprával. Ako Hugo zvláda, nie až taký pankáč, možno celú tú vašu punkovú hudbu, lebo keď si od vás človek dačo pustí, tak v prvom rade to je, že ako nejaké ventilácie, nejaké emócie, hej, a taká, mne sa to páči, taká otvorená veľmi, bez zabran a špina. Vieš, a že predstavoval som si, že ste všetci traja takí pankáči a že či on nemá nejaké snahy možno to robiť čistejšie, tak upratanejšie. Ja poviem na začiatok taký jeden fórik, ktorý funguje v našich končinách a som ho počul na jednom koncerte, čo mi prišli proste chalani normálne za mnou, prišli sa mi spýtali, že Maroš, vieš, jak rýchlo dokáže Hugo bubnovať? A ja sa pýtam, že ako? A oni, že... ako chce. Takže ja si v tomto smere myslím, že ono je, tak to poviem, my sme všetci začínali v takých tých pankačských vodách. Majky, náš basák a Hugo Bubeník sú bratia.
Okay. Oni spolu začínali kapely pred 20 rokmi, kedy ja som ešte ani nemyslel na to, že niekedy chytím gitaru do ruky. Čiže oni tie punkové korene tam majú. A ono paradoxne, neviem úplne, že odkiaľ si čerpal, že Hugo není nejak punkový taký, čo bubeník, ale práve, že aj od jeho brata, od Mikeyho padlo, že práve, že on je dosť v určitých smeroch taký punkový bubeník. A on je dosť stížiadostivý bubeník, že napriek tomu, že čo hráme, tak on je dosť perfekcionista. Jasne. My napríklad hráme s metronomom. Ja napríklad som úplný, že nepriateľ metronomu. Okay. Ja som si myslím osobne za seba to, takže to je niečo, čo zabíja atmosféru a vnáša do tej muziky sterilitu. Ale jemu sa najlepšie s tým hrá. Okay. Lebo sa cíti najistejšie, má vtedy taký pocit, že cíti sa seba isto a vtedy podá dobrý výkon, ale... Čo sa pýtal, že... Vlastne, no, ja som to myslel tak, že z toho, čo aj teba počúvam, že áno, že pankáč dobre to hrá, páči sa mu to a tak, ale tento metronóm, hej, že to není vec, čo by som si s pankovým bubeníkom úplne spojil, tak toto, že či nemá snahy to nejako viesť nie tak špinavo, ale asi aj hej, že keď metronóm zavádza do pankovej kapely, vieš, že trochu tam... Ja si myslím, že je to tak 50-50, ale je zaujímavé, že to spomínaš, lebo na nejakých nedávnych skúškach, keď sme skúšali na nahrávanie, tak sám povedal, že sakra chlapci, že už by som niekedy aj niečo pomalšie hrával, no. Ale tak, no, není to až také, ako ja sa musím priznať aj touto cestou, že aj počas nahrávania som prvý raz po 10 rokoch hral s metronomom aj ja a nebolo to také strašné, jak som si myslel. Je to taká fajn pomocka. Nebudem to robiť pravidelne, ale bol som milo prekvapený, že vlastne áno, dokáže to pomôcť. No keď sme prvýkrát hrali na klik ako všetci spolu, tak ja som sa toho bál jak pôrodu ježka, ale nakoniec to nebolo to niečo uchvatné, ale akože pohode. Takže netreba sa bať metronómu. Odkazujeme. A netreba to ani s ním preháňať. No, a... Potom sa dejú také tie problémy, neviem, či si to videl, mi to vyskočilo ako reel na Instagrame. Neviem, aká kapela to bola, ale bol to nejaký metal, ktorý hrali s rôznymi samplami a takto všetkým. Okay. A bubeníkovi vypadol proste v uchu, čo mal metronóm, tak vypol sa, nevedeli ho spustiť a normálne technik prišiel a mu klopkal po nohe. Aby udržal rytmus, lebo vravím, že je to také zodpovedné, že keď už hráš s týmito vecami, tak keď zlyhá tá technika, tak vzniká prúser. A to ja napríklad osobne mám z tohto strach, že potrebujeme takú tú voľnú ruku v tomto, lebo sa bojím, že keby ozaj technika nejak klakne, že je z toho problém. No, no jasne, že keď tam máš kopec vecí, čo sú pustené a potom sa to pokazí, tak zrazu to neznie, tak to už nie je funkčné. Ale ty si spomenul, že pred 20 rokmi si ani možno nerozmýšľal nad tým, že by si chytil gitaru do ruky. A ja som ešte na jednu vec si spomenul hľadom teba. Ty si herný geek, aj nejaké hry si spravil, nejaké také retro. Áno. Tak to je ďalšia tvoja nejaká činnosť pri tom nevládaní. O všetkom, prepustíme si skladbu, nevládzem. Tak či už na akej toto úrovni, či teraz len zbieraš, povedzme nejaké retro veci, neviem, Nintendo, povedz mi ty, alebo ešte aj stále robíš dačo pre túto komunitu? Vieš čo, hry som začal robiť niekedy v 2007 a to boli čisté freewareovky. Ja neviem, že sa už ani ten termín nepoužíva, že freeware. Neviem, či niekto stále vie, čo je freeware. Freeware je niečo, čo je na internete, čo je zadarmo dostupné. Lebo dnes už ani není, sú už ani software, nie sú apky. Hej, aj na počítači, lebo som bral, že apky to je na telefón. Ale tak vtedy som robil, keď som na strednú školu chodil, tak vtedy som robil hry, fakt také, že úplne jednoduché. Okay. Ale podarilo sa mi asi 4 roky dozadu si spraviť pre radosť dve také jednoduché, jak hovoríš, retro hry s takým nádychom, starých 8-bitových záležitostí. Ale to nebolo nejaké na vážno. To bolo fakt skrz to, lebo ja mám takú vlastnosť, že ja keď niečo mám rád a niečo obdivujem, tak mňa to tak nejak prirodzene ťahne k tomu to skúsiť tvoriť. Aha, že preto robím tak veľa strašne rôznych vecí, lebo nestačí mi proste byť len fanúšik niečoho, alebo byť len divák a baví ma proste len aj tvoriť tie veci, skúsiť ich aspoň. A tak to bolo aj s hrami. No. Tam neviem, či nejak, akože nejak sa dá nejakým vážnom tvorení hier. Tak, že ak sa zaberie to nejaký čas, vieš, že je to, že ako hovoríš, že nevieš byť iba fanúšik, že nevieš to len konzumovať, no. Tak zase aj potom už nejakú takú kapacitu mozgu ti to zožiera. Ono je toto, táto porucha, že nevieš si to len užívať, jo mám s hudbou, že na koncertoch hoci koho,
ja neviem len počúvať. Ja musím, akože musím, že a čo robia, ako to robia, a že aj, ja by som takto niekedy chcel mať takýto veľký koncert, vieš, a tak ďalej, že človek si to, človek si potom, možno sme aj ukrátení o ten čistý, to čisté konzumovanie, o tú čistú radosť z tých vecí. No, to je pravda. To, ináč asi, to ma asi priviedlo ku gitare, a? Že keď som objavil celú tú scénu a tie kapely, lebo tak začal som na tých svetových kapelách, ale potom som objavil, keď mi to už bolo málo, že existuje nejaké, že napríklad konkrétne banovské kapely, že som objavil a potom zistil, že je veľa kvalitnej slovenskej hudby, ktorá sa nedá kúpiť niekde, nebudem tu názvy knihku pestie hovoriť, ale vieš, čo myslím, že sa tam nedajú kúpiť CDčka takto, tak som bol z toho veľmi prekvapený milo a vlastne, ak som začal objavovať tie slovenské aj banovské kapely, tak som si povedal, že ja chcem byť toho súčasťou, že nestačilo mi fakt len na tie koncerty chodiť, ale to bola moja motivácia k tomu, aby som chytil gitaru, že chcem byť súčasťou toho a chcem to tiež skúsiť. Tak jasne. To bol ten prvý bod. Jasne, tak bavíme sa, a aj to súvisí s tým vládaním a nevládaním, toto tvoje nasadenie. A máme prvú ukážku, je to jedna z tých novších, je to z EP Masopus, tak sa nemýlim. Dobre, pravíš. Okay, a je to Nevládzem. Tak to bolo Nevládzem. Musím položiť takú tú obligátnu otázku, že je to asi isto taký nejaký ventil z toho života. A do akej miery pomôže sa takto zakričať, vyhrať sa z toho, vyspievať, vykričať, keď nevládzeš? Veľmi veľa. Ja hovorím, že je to jak prísť do nejakej telocvične a vybuchať sa do boxerského vreca. No naozaj, naozaj veľmi veľa to robí. A my sme mali jednu kapelu predtým a to sme boli mladí a tam takéto veci do textov nešli. Lebo sme sa hambili. Že to je tak a o čom ste písali? O hluposte. To sme sa snažili o humor. Fakt, ale že snažili, okay. Podotýkam, že snažili. Také, že snaha o slíže možno? Alebo... Áno, môžeme to tak nazvať. Hej. A fakt, akože ja som, dá sa povedať, že vnútorne chcel už aj vtedy takéto tie ventilačné texty robiť, ale naozaj sa človek hambil také veci robiť, lebo je otvorený nejakým spôsobom a je vulnerable, ak sa po anglicky hovorí, ale tak z dospelosti príde človek, stratí ten ostých tohto a už aj som sám pochopil, že vtedy to bude najautentickejšie, keď aj človek sa nebojí naplno povedať, ako sa cíti a áno, tá pesnička je jedna z tých. Ale to paradoxné je, že pritom ona vznikla, keď sme išli, teda ten námet vznikol, keď sme išli z Bratislavy, sme hrali v koncert v Bratislave a niekedy o štvrť na tri sme zastavili na si oddychnúť trochu na odpočívadle pri Piešťanoch a vtedy sme sa všetci traja zhodli, že sme strašne unavení, že je to šialené, že čo robíme vlastne, že tie stovky kilometrov po nociach a same benzínky a vlastne to všeliako lámeme medzi osobný život, prácu, rodina, tieto veci a ešte tam sme si dokonca povedali, to bol rok 2022, ale sme si povedali, že asi dáme už len jednu sezónu a kašľame na to, že už sme starí, unavení, jak Elan, vieš, stále. Posledný koncert. Ešte jednu. Áno, ešte jednu sezónu a teraz nemáme také myšlenky, teraz sa tešíme z toho, že šlapeme, že sú koncerty, ale to je taká asi sinusoida, jasne. Lebo paradoxne ešte rok predtým, toto piešťanskou epizódou, tak sme hrali na jednom koncerte s Nekultúrou. Asi poznáš, punková kapela od Hlohovca, tuším niekde sú. Tak oni na koncerte pod Prístavným mostom hovorili, že
leto toto, posledné koncerty a končíme, lebo ich spevák Palo má nejaké problémy s chrbticou a taký, že celý už unavený za tie roky a je rok 2024 a toto leto zase hráme s nekultúrou, tak ja, pre mňa fakt je to dôkazom toho, čo aj teda Tami hovorila naposledy, že nedá sa proste s tým skončiť. A to sú také veci, že ty nevieš, ktorý bude posledný koncert, že ty keď hráš posledný koncert, tak väčšinou nevieš, že je posledný. A vo všetkom to živote takto platí, že ty si povieš, že úplne si vymyslím sa Marinu, že posledný krát idem do tejto krčmy, už sa nebudem chodiť. Mm-hmm. Ale pôjdeš do nej ešte 8 krát. Je to tak, a no. Potom reálne ako nejako sa tie cesty rozídu a oni ju zavrú a to je ten 8, 9 posledný je ten posledný. Áno, hej. A že nevieš o ňom, že je posledný. No, toto je to isté. Ja mám rád takú príhodu z môjho detstva, že s jedným kamarátom, s ktorým som proste celý prvý stupeň 1-4 sa stretával, tak to bolo nejaký 2004 roku, som mu zavolal, mal som Doom 3 doma vtedy, okay. A som mu volal, že už to vyšlo, čakali sme na to strašne, že nech sa príde na to pozrieť a on prišiel, sadli sme si k počítaču, chvíľu sme hrali, že 10 minút a on mi povedal, že vieš čo, už musím ísť domov po 10 minútach. A mi to bolo také divné, roku, čo budíš, tak choď domov a on odišiel domov a mne sa v živote nevideli. Ja, okay. Že človek nevie, že proste naozaj, ako ty hovoríš, že kedy takéto veci skončia, že naozaj, keď si naplánuješ, tak tedy to nevidia, keď nevieš, tak to skončí. Teda pokiaľ si Slayer, no, tak ty teraz si plánovali, alebo Black Sabbath, uvidíme, no však či... Podľa toho, ako máš pevnú vôľu, ale rozpomenul som už Motley Crue a Inšec, každý veril, že to už bude naozaj koniec, ale prachy sú prachy. No ale pozri, to Maraja, ten sa zdrží, ten nechce sa vrátiť do Slayeru, akože boli tam nejaké šuškanice, tuším teraz tento rok, že by mal byť nejaký reunión, ale zdá sa mi, že to padlo. Akože tam, jak to mám povedať, že ich asi aj dosť... neviem sa neviem vykúknuť. Jeff Hafeman. Že jeho stav a takto, že to asi dosť predznamenalo ten nutný reálny koniec a oni nie sú typ kapely, ktorí by obmieniali gitaristov. Jasné. Že tam iba Dave nejaký čas nebol. Takže tam to asi taká, že znudecnosť. No. Takže ale však je to smutné a škoda všetko. Ale naspäť k tebe, ku Kažostroju. Okay. Ty si spomenul autentickosť. Mm-hmm. A ja som sa aj toho chcel dotknúť, že už vlastne si povedal to, že si k nej nejako dospel. A jednoducho, že v tých textoch je, čo si myslíte, čo si myslíš. Neviem, či píšeš texty iba ty, alebo aj ostatní. Ale ty osobne si aj veľmi že autentický, úprimný zo života, aj s negatívnymi vecami, aj s pozitívnymi. A teraz... Či sa nebojíš nejako, jak to povedať, hejtu, alebo že to niekto zneužije tú autentickosť, že takto ukazuješ, vieš, seba holého? No, rozumiem, čo chceš povedať. Asi s tým človek musí počítať, lebo ako som spomínal, že kedysi sme sa báli v kapele takéto veci riešiť, tak bolo to práve preto, lebo človek sa bojí, že teraz ty povieš nejaké tie svoje vnútorné pocity, dáš von a teraz sa bojí, že niekto ťa vysmeje za to alebo nejakým spôsobom ti dá negatívny feedback na to. Tak ja si myslím, že práve taká tá určitá pripravenosť na to, že OK, tak keď pôjdeme takto otvorenie do sveta, tak asi nie každý bude s tým súhlasiť a nie každý bude človeka za to potlapkávať. Tak myslím si, že človek s tým počíta, tak prirodzene, keď už ide takto. To by som sa čudoval, že niekto... A tak isto sú také prípady, ale viem si predstaviť, že niekto by možno mohol byť prekvapený, že teraz je len autentický, na nič sa ako keby nehrá a je potom prekvapený, že prečo niektorí mu za to nadávajú. To je také naivné asi, že myslím, že keď už do toho človek ide, tak počíta s oboma stranami mince. Je to naivné, ale poznám takých ľudí, niektorých aj akože veľmi, veľmi blízko, aj z, nebudem menovať, ale aj hudby, ktorí boli akože zrození z toho, že niekto skritizoval úplne nahúvata nekonštruktívne ich výkon, ktorý bol objektívne, že dobrý, len sa tomu človeku nepáčil. Tak, no, sú aj naivní ľudia, ale chcem sa opýtať, ak tým sa asi dostaneme k začiatkom, o čom je tento podcast. Či ste tak mali od začiatku už v Kazostroji nastavené s tou úprimnosťou a s tou autentickosťou a ako vlastne ste vznikli, kedy, kde, ako celé toto bolo? No, je to nadlho, ale ja to veľmi skrátim. Vlastne Kazostroj vznikol na troskách našej predošlej kapely. Galiba sa volala. To bolo to, čo si hovoril, že snaha o slíže. Okay. Nebudeme sa tváriť, že to tak nebolo.
A nám sa vtedy aj decka narodili, my sme sa rozpadli, lebo každý chcel robiť niečo iné. Náš vtedajší basák, ten chcel ďalej pokračovať v tom, čo sme robili, ja som chcel ísť do temnejších vecí. A Hugo Bubeník chcel vtedy vyše cvičiť, čo mi prišlo absurdné, keď sme ozaj to bola taká, že vyše zabáva, jak nejaká vážna záležitosť. Tak sme sa rozišli, sa na cesty takto. A ja som vlastne rok potom nemal vôbec kapelu. A nejakým spôsobom sa ku mne dostala externá zvukovka k počítaču. Okay. A začal som skúsiť a sa s tým hrať. Zistil som, že dá sa aj doma nahrávať. A ja keďže som mal vtedy malú dceru a nechcel som nejak vkladať čas a energiu do serióznej kapely vtedy, však nemala ani rok vtedy, tak som začal tvoriť doma. A tak vlastne vznikol Kazostroj. Okay. Vlastne najprv tá kapela sa volala len, že no kapela. Projekt sa volal, že Kaz, ale ja som vždy mal rád koncovky, že stroj, jak máš napríklad, alebo že Machine Head a tieto, že, okay. Že to slovo, že nie, alebo Rage Against the Machine, to slovo Machine sa mi strašne páčilo. A keďže som to mal tak, že som mal vtedy, bol to solový projekt a mal som tam nasemplované bicie, tak mi to prišlo také fajn, že je tam ten stroj. Vlastne to pochádza z toho, že som tam veľa semploval veci a ja som to vlastne robil sám na začiatku a vtedy som si povedal, že už ozaj, aj keď je človek rodič a už tak nejak vyrastie, tak je to také, pokiaľ nemá nejaký autorský zámer, jak napríklad, neviem, Aelstorm, ktorí majú tú svoju pirátsku tematiku a podobne, tak keď sa na niečo takéto človek nezamerá, tak asi je aj najľahšia, aj najreálnejšia cesta robiť iba o tom, čo ťa nazvime, to trápia. To také klišé, ale fakt písať a tvoriť o tom, čo ťa trápia alebo čo ťa ťaží. No. A tak vznikol vlastne celý ten určitý, tá estetika Kazostroju vlastne vznikla na tom, že som bol sám, robil som to sám a robil som, dá sa povedať, o sebe pesničky, texty a ono to už nejak nabralo svoj život. My sme už, keď aj decka boli starší, tak sme sa s Hugom znovu skontaktovali, že či nedáme niečo dokopy a on teda súhlasil s tým, že dobre, že ten Kazostroj môžeme skúsiť ako kapela. A chvíľu sme hrali v dvojke, potom sa k nám pridal aj predošlý basák, čiže sme boli úplne tá istá zostava. Ten basák z Galiby, hej? Áno, sa pridal k nám na chvíľu, ale potom on sa sám rozhodol, že teda nepôjde ďalej. A Hugo zlanaril Majkyho, svojho brata, ktorý je náš gitarista pôvodne, veľmi dobrý gitarista. To je väčšina basákov. Hej, tak ho zlanaril, že či nechce basu chytiť a hrať s nami a... Už je to tak odkedy, od covidu, jak začal, 2020 sa k nám pridal a odtedy sme už v tejto zostave a riadne to ide super, ako ja som s tým spokojný. A prvý koncert ste mali už ako kapela, alebo v nejakej divnej forme ty sám, alebo jak to bolo? Dva koncerty som odhral sám, ešte, s tabletom. Že na tablete som mal vlastne tie backdropy a ja som toto hral s gitarou a spieval, to boli asi dva koncerty. Potom sa pridal basák z Galiby ku mne, takže sme dvaja sme vystupovali, gitara, basa a sample. Sorry, ale to bol zložený aj svadobná kapela. Áno, samohrajkári. No a potom vlastne sa k nám pridal teda Hugo napokon a tam sme ešte chvíľu aj sample používali. Normálne, že sme boli, že my traja, gitara, basa, bicie a v niektorých pesničkách sme dávali proste niektoré jemne sample, ale potom sme to už úplne upustili od toho a tak bola tá evolúcia. No málo koncertov sme odohrali v tej takej, ja to nazvem, že provizornej podobe a asi v 2018 bol ten rok, kedy sme hrali vlastne miesto bicích tablet, ale v 2019 už to bola plná kapela až doteraz. Môžeš mi ako hlbšie, nie že úplne zdlhavo, ale ten koncert 2 s tým tabletom sám, že kde to bolo, jaká bola odozva, vieš? Jeden bol v Banovciach, to bolo také, že ma niež donútili, ale ja som aj neplánoval s tým koncertovať, ale sa ma teraz pýtal, že či to nechcem skúsiť a ja keďže som dlho nekoncertoval a mám to rád, tak som na to kývol. A myslím si, že ľudia s tým nemali problém. A potom sme tak v tejto podobe hrali vlastne možno ešte 4 alebo 5 koncertov a ľudia to zobrali celkom v pohode. Akože sem tam nám povedali, viem, že Trenčine to bolo nám povedané, že vy by ste potrebovali živé bicie, ale nezdá sa mi to, že by to dnes už bolo také divné, však veľa kapiel takto hrá. Už len Steve Albini, čo teraz nedávno zomrel, tak on mal kapelu Big Black, ktorá takto fungovala. Takisto aj Sisters of Mercy, tuším, majú nasemplované bicie a Fara z Košic teraz, čo je taká industrial punková kapela, tak tie tiež tak fungujú, takže nemyslím, že to je také úplne niečo nezvyčajné. A ja som
sa snažil, nech tie bicie neznejú, že ako skutočné bicie, lebo to by znelo tak divne, že proste, že ten sound by bol, že skutočné bicie a neboli by tam, že som si zvolil cestu, že priznajme, že sú to proste elektrické bicie, tak proste boli tam také. Tak potom si to už viem aj ja lepšie predstaviť, lebo ja som si predstavoval, že tam hučali akože s reálnym zvukom, aké by čineli všetko, vieš, ale nebol tam fyzicky nikto. A v tomto formáte som si to nevedel až tak, ale áno, tak to bola to dáva. Taká punková diskoteka trochu, no, v tomto smere. Tak, lebo si myslím, že to zase sa viaže k tej autenticite, že nesnažil som sa teraz tváriť, že okay, že mám neviem, akého super bubeníka a tak, ale proste sa povedal, že okay, keď už takto funguje, tak to priznáme, dáme tam proste totálne umelohmotné bicie a bude to sranda. No. Ale vravím, že zase celé to vzniklo z toho, že už som nevládal nič nerobiť. Musel som začať niečo proste robiť. Dobre. Konečne som pochopil, keď som sa prehrábaval Bandcampom a našiel som tam demo Kazo stroju, že hudba Kaz, bicie stroj. Áno. Tak. A vlastne pri tomto prehrábavaní som aj našiel a vybral ukážku Les, ktorú netvoríš sa nadšenie, ale tak hľadom aj na tému, aj čo sme si práve povedali, si ju môžeme pustiť. Tých letov, kde slunete sa nič dobre zatiaľ nepriniesol. Nepochybujem o tým, sile svoje vôle a za ním každý strach na trňové pole. Slabý si dúfa, že pomáli silne, silný za zveri, čo po svojej sile. Nemáš sa kráčať skúrenou riekou a obhájí všetko, čo on sebe riekou. Neverí v sebe a často sa bojí, že boj, ktorý vedie, bude rád aj tvojí. Že raz budeš budieť, plhať volanie a spoláhnuť stále na vlastné dlanie. Tak toto bol Les. Maroš mi stihol povedať medzičasom. Ja som sa teda pýtal, že ako nahrával ten spev v domácich podmienkach s malou dcérkou a on mi odpovedal, že v rádiu, v ktorom vtedy robil. Tak keby si mohol, že aké to bolo rádio, kedy si tam chodil, vieš, ako toto vôbec fungovalo? No tak bolo to Banské regionálne, neviem, či názvy môžem hovoriť, aby som reklamu nerobil. Toto, tak v takomto regionálnom radle asi, hej. Takže. Hej, tak to bolo Radio Wow. Okay. Tam som robil spravodajstvo a každý štvrtok som mal podobnú takú show o tvrdej muzike, ako možno aj ty niečo robíš, a to som vysielal v noci od 9. do 11. A vlastne keďže ja som nemal skúšobňu vtedy, tak hudbu som robil doma a nemohol som teda doma v paneláku vykrikovať takto ako na tej nahrávke. Tak normálne my sme tam mali však celú výbavu, tam sa nahrávali aj želania tie nedelné, čo sa púšťajú. Ako jubilantom. Takto, tak sme mali tam také štúdio spravené provizorné. A tak keď som nahral nejakú muziku, tak ja som si normálne na USBčku to doniesol a keď som v štvrtok odvysielal a o 11. v noci som hosti poslal domov, tak ja som tam ešte zostal do 12. a kričal som vo SML-om rádiu, tak to som to robil. No. Nestalo sa ti niekedy, že si nechal zapnuté červené svetielko a začal si hučať? A to by asi nebol počul, lebo to provizorné štúdio na tých jubilantov sme mali samostatné miestnosti. Takže to bolo, že to bolo ošetrené. Áno, to bolo ošetrené. Takže tak som to využíval, no, že nejakým spôsobom, keďže bolo v dispozícii, tak prečo nevyužiť? Nikomu to nevadilo. Jasné. Dobre, chcem sa ťa opýtať. Vy teraz chystáte nový album. Je to toto nahrávanie je možno, že príliš skoro, že si ho nemôžeme pustiť, ale možno dobre skoro, že o ňom môžeš akože natýzovať. Nahajpovať, no. Hovoril si mi, že bude to znieť o dosť inak, ako vlastne Mechanické násilie, čo máte zatiaľ jediný. Taký demo album by som aj tak skôr povedal. No. Ale asi také najdlhší nosič váš. Takže toto bude druhý taký dlhší, tak keby si povedal, ak sa to bude volať, čo to bude, o čom to bude. Tak v našom ponímaní je to náš taký, že LP debut, lebo ten letopočet počítame až od toho, čo sme všetci spolu boli, to predtým fakt boli také demáče. Ale teda áno, rozhodli sme sa teda, že na čo sa už spraviť niečo dlhšie, keď v našom meritku dlhšie znamená, že ten album má dokopy ja neviem, nejakých 22-23 minút. Je tam 8 pesničiek, to už môžem teraz povedať. Ale bude sa volať, sme sa dohodli, že Špina hnuj. Hnuj? Špina, hnuj, nie hnoj. Ale hnuj akože hnuj. Český, hej, okej. Okay. No, ale to je preto, lebo to je taká fráza, ktorú
sme používali, teda ja od strednej školy a nejak som tým nakazil aj kolegov. A je to fráza, ktorou označujeme takýto typ muziky globálne. Čiže neznamená to, že len my to hráme, ale aj iné kapely nazývam, a to v dobrom slovene, že sú špinahnu, jak Vole napríklad, ktorých tu mám aj na tričko, tak to je pre mňa totálny špinahnu. Že je to ten termín, ktorý nejakým spôsobom definuje určitý sound a určitý prístup k veci. A sme si aj na tejto nahrávke povedali, že bude to, nie že v rámci kapely, ale pre nás osobne ako troch ľudí, taký návrat k tým punkovým začiatkom, lebo ako som spomínal, tak začínali sme všetci v nejakých tých totálne punkových podmienkách a kapelách, a teraz, aj keď počúvame už úplne iné veci a veľa razy aj nie gitarové, tak ten vplyv tam stále je. A myslím, že to podtrháva aj ten spôsob, akým nahrávame, lebo sme sa rozhodli na základe, viacerých ľudí nám povedali, že by sme tak mali nahrávať, tak sme sa rozhodli, že nahrávať naživo. Proste nie, jak sa to robí bežne, že po stopách, že sa nahrajú bicie, potom gitary, potom alebo basy a takto podobne, tak sme normálne si povedali, že skúsime to naživo, takže sme za jeden víkend nedávno nahrali celé tie základy a teraz momentálne dorábame spevy a potom to už pôjde von. No, ale jak si sám povedal, že bude iný, možno to sám cítiš, my to úplne necítime, ale chápeme to. Veľa razy nám niekto nadáva, že sme čad zvyšu a... Čad zvyšu a podobné záležitosti. A nehovorím, že to nás nejakým spôsobom motivovalo, aj keď trochu sme si povedali, že asi možno je čas, alebo nie čas, ale že bolo by fajn nejak skúsiť ešte vyššie hľadať nejakú tú svoju tvár. A môžem povedať, že asi rokovejší bude trošku ten album. A keď som to hovoril nejakým spomienkam, nepustím k slovu, prepáč. Hovoril som to nejakým kamarátom z iných kapiel, som mi povedal, že ten album je rokovejší, tak nám hovoril, že nie ste normálni, že to prečo. A tak ale mali sme to v hlave, že čím to bude rokovejšie. Ja som to potom už teraz tie rozrobené veci púšťal nejakým proste známym, tak povedali, že je to super, je to Kazostroj aj tak. Mm-hmm. Ale vedeli sme, že bude to Kazostroj. Áno. Ja na tom nejak neúštudilo, čo si povedal, že čat zvyšu, lebo tak veď... Čad začínal tiež ako Špinahnuj, hej. Pišta Vandal tiež je autentické, rozčuluje sa na veciach, ktoré ho rozčulujú. Ako ponášate sa na seba trochu, no. Ale ja neviem, to je veď nejakej tej scéne, keď sa to stretáva, tak a ešte aj tematicky, tak to si nájdeme jednu korovú kapelu svetovú a ostatné všetky budú, ja neviem, Architekt zvyšu. Mm-hmm. Alebo čo, vieš, to je taká sprostudná. Ale vieš, na Slovensku to tak ale fungovalo veľa rokov. Ja som napríklad, poznal som podľa názvu kapelu Primus, a v živote som si ich nepustil, náš basák Majky mi hovoril, že počúva ich a neviem čo. A on mi hovorí, že Čikiliky tu a sú nimi takže inšpirovaní, že to je ich obľúbená kapela. Primus? A ja som si pustil Primus, nejaké tie staršie veci, a ja som si povedal, že ty vole, ve, to je Čikiliky tu a naozaj, že jak som tak rokmi toto objavoval, tak zistil, že naozaj tie 90. roky aj do určitého bodu tie slovenské kapely boli, že taká tá slovenská verzia niečoho, že Čikiliky tu a boli Primus, Hex boli The Cure, Gladiator, tí boli aj Sepultura, aj Alice in Chains, neviem čo, no. Tak ale ešte to dopoviem k tomu, že ja si pamätám, keď aj Katastrofy začali byť populárni, ja som ich akože počúval a kamaráťal s nimi ešte, keď po anglicky spievali. A keď začali mať prvé slovenské veci, ja som to púšťal, nutil som to fakt, že ľuďom okolo mňa, že to si pustí, to strašne super, tak veľa si mi povedali, že a to je ďalší čat. A to vôbec by tom ani nie je pravda, vieš, že Boris úplne inak spieva, no. aj Grohuje, Hučia, aj všetko, tá hudba je... To tam je spoločná iba tá tvrdosť a BPM. Že ináč akože... No možno tematika Karpat trochu. No dajme tomu, Zvojnici a Karpaty, toto, no. Ale... No dobre, ako ja sa už nebudem vyjadrovať, ak sa niekomu podobá Katastrofy a čat, tak... tak chápeme. Musíme pomaly končiť. Ja ti ďakujem, že si tu bol. A ešte na záver môžeš povedať, neviem, možno nejaký odkaz ľuďom, ktorý by si chcel, ktorý dávaš aj v textoch. Možno, neviem, na niekoho si spomenúť nejaké poďakovanie, čokoľvek. To som taj, ako novinár by som mal čakať na takúto klišovitú záverečnú otázku, ale ma zaskočila takto, keď spomínaš. Ja možno spravím takú vec, lebo my sme boli kapela, ktorá dlhé roky fungovala tým systémom a do určitej miery fungujeme, že keď názorovo niekto sa nám nestretával, tak sme robili totálny bojkot, nešli sme hrať na taký koncert a tak. A vravím, že v určitých, keď je niekto úplne že vytúpený nácek alebo podobné živele, tak jasné, že tá cesta nejde, ale za roky sme pochopili, že niektorí ľudia sú naozaj
pravidelné, že vystrašení, alebo sú takí, že stratení a takto. A sami sme nejak tak začali aj do tých textov už netlačiť takú tú proste stále militantnosť voči niečomu. A začali sme zisťovať, že keď človek nájde niečo spoločné s niekým, s kým možno by aj mal pocit, že s ním nič spoločné nenájde, ale keď nájde niečo spoločné, tak dokáže to ovplyvniť nejakým spôsobom aj to, čo spoločne nemáme. Čiže stalo sa mi viackrát, že som sa dostal do debaty s niekým, s kým sme si v zásadných veciach nerozumeli v rovnaké veci, ale tým, že sme si našli inú spoločnú vec a potom sa dostali, ktorým sa nezhodli, tak on dokázal nakoniec povedať, že áno, vieš čo, máš pravdu, budem nad tým uvažovať. Uh-huh. A to by mohol byť taký môj odkaz na záver, že... Hľadať aj to, čo spája aj s úplne protikladom teba. Áno, je to klíše, vravím, ale keď nájdeme niekedy to, čo nás spája, tak dokážeme potom nájsť cestu k tomu, čo nás nespája a niečo tam zmeniť. No. Dohodnúť sa. Dobre, tak. Super. Ďakujem ešte raz aj za myšlienku, aj za to, že si tu bol. A teda z albumu Mechanické násilie ide Mechanické násilie. Ďakujem, že si ma pozval. Veľmi si to vážim. I'm not the problem. Just like the difference.